Vážení Trenčania, isto si spomeniete, že pred rokom som upozorňoval na nezákonný stav po rekonštrukcii priechodu prechodcov pred našou poliklinikou. Upozorňoval som na to, že nie je spravený v súlade s príslušnými právnymi predpismi. Obrátil som sa na rôzne inštitúcie. Mesto mi nedalo za pravdu, vedenie mesta mi nedalo za pravdu, dokonca ani poslanci. Teší ma, že po viac ako roku sa konečne pristúpilo k stavebnej úprave. Verím, že v súlade so zákonom a verím, že v prospech imobilných a slabozrakých. Aj na tejto skúsenosti vidím, že moja ročná práca, kde som sa snažil obracať na iné orgány a hľadal pravdu, sa oplatí. Aj o tom je poslanecká činnosť. Trenčín potrebuje nový impuls.